Čaže všetci, vítam vás u nového videa, no a v tomto videu by som vám veľmi rád chcel ukázať moju 1v1 kreatívnu mapu, ktorú som si spravil prednedávnom, ale trvalo mi to trošku dlhšie, kým som ju mohol dať do Fortniteu, pretože na to, aby ste vašu kreatívnu mapu mohli dať do Fortniteu, potrebujete splniť nejaké požiadavky od Epiku. No a jednu vec som robil trošku dlhšie, ale už som ju spravil, takže ja vám vlastne v tomto videu ukážem, že ako tá moja mapa funguje. No a keď sa vám toto video bude páčiť, budem strašne rád, keď dáte like a odber. Použite ešte aj môj support the creator v item shope, keď ho ešte nepoužívate, pretože za každého, kto použije môj support the creator, tak na konci mesiaca spravím 5 klikov. To znamená, že keď napríklad 100 ľudí použije môj support the creator, tak musím spraviť 500 klikov. No a to už nebudem zdržovať a pomerov na to. Takže najprv, aby ste sa na moju mapu mohli pripojiť, musíte ísť sem hore na túto lupu, čo tu máte. A máte dve možnosti, ako tú mapu môžete nájsť. Takže buď sem napíšete tento kód, čo tu môžete vidieť, alebo potom druhá možnosť je taká, že tam zadáte iba proste moje meno. No a ako si už môžete všimnúť, tu máte tú moju mapu. Takže potom na tú mapu iba kliknete a dáte select. Potom si to premeníte buď na public alebo private, podľa toho, či chcete hrať s niekým alebo nie. A dáte play. Ešte jedna vec pred tým, ako ma to pripojí, je pitný režim, pretože je leto a treba piť vodu, to znamená, že sa krásne napijem. A už ma to aj pripojilo dokonca, počkať rýchlo. Takže ako si môžete všimnúť, tak už sa tejto mojej mape. Zase nie je tu až tak veľa vecí, ale ja som robil kvôli tomu, aby tu boli iba nejaké základné veci, ktoré potrebujete. No a ešte aby vám to čo najmenej sekalo, pretože niektoré mapy tu majú napríklad také, že si môžete meniť čas alebo oblohu alebo takéto nejaké veci. A ja si myslím, že to nie je až tak veľmi potrebné, pretože jediné, čo potrebujete, keď sa ženete na nejakú 1v1 mapu, je to, že si buď pôjdete nejako iba zabildiť, alebo zahrať nejakú 1v1 s nejakým buď vašim kamarátom alebo s niekým, koho nepoznáte. A napríklad sa chcete s niekým skamarátiť na tejto mape. A teraz vám ukážem nejaké základné veci, čo tu sú. Takže najprv si tuto môžete na rohu všimnúť, že tu máte môj creator profile, takže ja keď teraz na to kliknem, tak sa tu otvorí takéto niečo a máte tu buď môj QR kód, alebo potom dáte open a otvorí sa vám moja stránka, kde mám nejaké moje sociálne siete alebo ostatné mapy, ktoré zatiaľ ešte nemám, pretože mal som mať aj moju boxfight mapu, ale keďže pri uploade tej mapy som vyplnil nejaké zlé údaje a nejaké zlé veci, ktoré som nemal tam vyplniť, tak teraz bohužiaľ budem musieť spraviť od začiatku úplne novú boxfight mapu. Ale nebojte sa, v budúcnosti bude aj tá. Ďalšia vec, ktorú tu môžete spraviť, je tá, že si môžete zmeniť váš outfit, takže tu pôjdete krásne dovnútra, no a môžete si zmeniť váš skin alebo pickaxe alebo čo už len chcete. Ďalšia vec, čo tu je mod bench, takže si môžete dávať nejaké attachmenty na zbrane. Ale keďže to je zle nastavené, tak zatiaľ je to iba takto na coiny, ktoré tu bohužiaľ nie sú, takže ešte si sa budem musieť pohrať. Takže zatiaľ toto ešte nefunguje, ale dajte mi trošku času a hneď to spravím. Možno keď už toto video bude na YouTube, tak to už aj fungovať bude. Iba teraz, keďže je to taký test ešte tej mapy, tak to ešte veľmi nefunguje a niektoré veci tu sú ešte také, čo tiež nefungujú ako majú, ale budem sa snažiť to opraviť čo najrýchlejšie. Inak ľudia, keby ste aj vynašli nejakú vec, čo tu nefunguje ako má, alebo čo by som ešte mohol vylepšiť, tak mi to napíšte dole do komentárov a ja si s tým skúsim ešte pohrať. A potom tu máme klasický 1v1 štart, takže prídem sem dole, to sa trošku odpočíta, nejaké 3 sekundy sa mi zdá, že sú tam. No a keď ste tu pri tom dva, tak sa to vlastne zničí tá stena a môžete hrať 1v1. Aj keď mne sa zdá, že keď sa postavíte tam z tejto strany, takže by sa to malo zničiť a jo, zničí sa to. Takže normálne to vlastne funguje ako klasická 1v1, že postavíte sa som z obidvoch stran a proste vám to zničí potom. Potom ďalšiu vec, čo tu máme, je resetovanie buildov, takže vlastne toto tlačítko. To znamená, že ja tu teraz niečo takto krásne postavím, bum bum, nejaké 90-ky a prídem k tomuto dole. A keď stlačím to tlačítko, tak tie buildy sa resetnú, ako môžete vidieť. Ďalšiu vec, čo som tam pridal, je maximálna výška, takže keď sa vystavíte nejako veľmi vysoko, tak ešte keď pôjdem trošku vyššie, je tam taký border a on vás to automaticky teleportuje dole, keď už budete veľmi vysoko. No ja mám taký pocit, že už pomaličky by som tam mal byť, ale neviem ešte, že ako som ďaleko od toho, aby som bol úplne vysoko, ale prosím. A ako ste mohli všimnúť, tak už ma to teleportovalo dole. Keďže toto moja prvá mapa, tak ma trošku ospravedlnite, že možno niektoré veci nie sú také, ako by mali byť, ale dajte mi ešte trošku času, ja to všetko doladím. No ja si myslím, že sa teraz rovno môžeme presunúť do kreatívu a ja vám ukážem, že ako to všetko funguje. Takže už sa nachádzam v kreatíve, no ako si môžete všimnúť, je tu o trošku viac vecí ako normálne, keď už tú mapu hráte, pretože veľa z tých vecí je neviditeľných, to znamená, že vy ich normálne nevidíte, keď to hráte. Napríklad tieto zelené bariéry, tak to vôbec nevidíte, alebo potom aj tieto spawnery nie sú vidieť. Toto predo mnou si môžete všimnúť, že je explosive device. No a čo to vlastne robí, robí to to, že keď klikne na to tlačítko, tak ten explosive device automaticky vybuchne všetky buildy. Čo si myslím, že je dosť dobrá vec, ale mám tu s tým jeden problém. No a ten problém je ten, že keď si sa niečo postavíte, napríklad takto nejaký build, ale v normálnej hre nie, teraz takto keď som v kreatíve, tak to prestane fungovať a prestane to ničiť tie buildy. Takže zatiaľ, kým to ešte nie je opravené, dávajte si na to pozor. Ale ja si myslím, že kým toto video vyjde, takže už všetko bude opravené ako má. Nakoniec som už obi dve veci na streame opravil, to znamená, že by teraz už všetko malo fungovať ako má. A kebyže náhodou nie, tak mi napíšte dole do komentárov. Strašne dúfam, že to už funguje ako má, ale že strašne dúfam, prosím, skúsim zobrať ganu. Takto, mod bench, let's go, už to konečne ide ako má. Nice, som šťastný, som šťastný. Skúsim niečo postaviť, zničím, postaviť, OK. Zničím. Nice, už to ide. Yes, ide to ako má. Konečne. No a ja si myslím, že toto by mohlo byť všetko z tohto videa, pretože veľmi vám tu viac nemám čo ukázať, ale keby ste niečo viac chceli vidieť, tak mi napíšte kľudne do komentárov. No a ešte ako som aj hovoril, napíšte mi do komentárov, keby tu bol náhodou s tým nejaký problém, čo som o tom ja nevedel. No a keď sa vám toto video páčilo, budem strašne rád, keď dáte like a odber. Použite ešte aj môj support the creator v item shope. No a budem strašne rád, keď si moju mapu pôjdete zahrať. Budem to veľakrát dávkovať, takže so mnou môžete zahrať ako 1v1. Takže to je všetko, majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.